Ahoj, zase niečo nové. Baťové rezidencie. Pripravujeme do ponuky jednoizbový byt. Komplet prerobený, keďže je nový. To je kuchynská linka. A potrebuje ešte kozmetické úpravy. Ale v podstate je to tak, že sa tu dá bývať. Tu je miesto, kde si môžete dať posteľ. A čo sa mi najviac páči, je táto teráska, veľká, 24 m2. Posedenie. Pohoda. Grilovanie. Čiže dávame do ponuky, sleduj ma, pozeraj, inzerciu. Vieš, čo máš robiť. Pozrieme si ešte kúpeľku. Kúpeľka, tu bude treba ešte niečo zapracovať. A takisto vecko. Takže sleduj, pozeraj, píš mi.